nám budú zaznievať práve z týchto červených kresiel. Takže poprosíme ako prvého Jula Viršíka, aby povedal svoj tip. Myslím si, že dnešné kolo najviac išlo asi Katke, tak som to cítil a myslím, že aj ľudia to tu tak plus minus cítili. A otázka teda u mňa stála tak, či povedzme väčšinou podľa môjho názoru neplnoletý fanklub Tomáša Bezdedu dnes podrží svojho miláčika a prevalcuje Martinu, alebo to bude Martina, ktorá prekloní tie misky váh na svoju stranu. Ja si myslím, a nechcem, aby to zase niekto zle interpretoval, že to bude nejaké dvojzmyselné, ale v atletike je taký termín, najmä v behoch. Ja si myslím, že Martina dnes zvíťazila o prsia, takže pre mňa Tomáš dnes von. Tomáš. Lenka Slan, aký je tvoj tip? Ja by som najprv chcela povedať, že pre mňa sú všetci, čo tam sedia, traja superstar, pretože v poslednom období prekonávali sami seba, netušia ako v tých posledných týždňoch a mesiacoch. A už je toho na nich tiež veľa, už to trvá dlho. A tiež by som zvolila podobnú taktiku, ako hovoril Julo, čiže ja nepoviem ten systém tej negatívnej informácie, ja skôr poviem, že kto by bol môjim typom na postup dnes večer, Katka a Tomáš u mňa. Čiže tým pádom, aby sme prišli k podstate typovania, tvoj typ je Martina, ak som použil správne logiku. Dobre, a teraz som zvedavá, či Pavlo zvolí negatívnu, pozitívnu verziu, ale nejaké meno by malo zaznieť. My vás tak horšie trošku počujeme, lebo nám tuto buší muzika brutálna. Že hovor. Rozprávaj. Ideš. Dobre. Ďakujem vám veľmi pekne, ja sa teraz môžem sústrediť na myšlienky, aspoň keď počujem hudbu, tak sa nemôžem sústrediť. Všetci traja ste pre mňa veľmi dobrí speváci, každý z vás má svoje čaro. Je mi veľmi ťažko povedať teraz jedno meno, to hovorím naprosto a úplne úprimne v tejto chvíli. Ale keďže som spevák a mám tu hodnotiť spevácké záležitosti, prepáč Tomáš, ale ty. Super! Martina Tomáš zatiaľ, predseda poroty Laco Lučenič. Tak ako som hovoril predtým, že v istom smere tie kritériá, najmä tomu u mňa, neboli rovnaké a hodnotil som z iného pohľadu Tomášové umenie. A myslím, že by bolo nefér k babám, keby som ja dnes povedal niečo iné. Akože na to, ako dnes excelovali obidve, tak dávam Tomáša. Skompletizovali sme typy štyroch porodcov v súťaži Slovensko hľada Superstar. A teraz prichádza ten čas, aby prišla pani, ktorú veľmi dobre poznáte, ktorá nám priniesie obálku, kde bude celé to rezume a rozhodnutie už napísané. A máme tu ďalší plagát pre pani notárku, doktorku, dva dokonca, Irenu Bošanskú. Pani doktorka Irena Bošanská už neodmysliteľne patrí práve k rozhodnutiu, ktoré vždy vyhlasujeme, pretože len v jej rukách je momentálne pravda a pravdivé výsledky vášho hlasovania. Dobrý večer. Dobrý večer. Michalovce vám fania. Ďakujem. A myslím, že nielen Michalovce. Ďakujeme vám teda za... Nech sa páči. Obálka s výsledkami hlasovania. Osvedčujem, že hlasovanie prebehlo podľa pravidiel a je platné. Príjemný dobrý večer. Aj vám. Ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia. Dovidenia. To sa naozaj čo... Aha, máš rukavičky, výborné. S tými rukavičkami ja neviem nič robiť. Ale preto si upratovala šaťom celkom, že to a išlo. A preto sú také špinavé, tak. Tak. Celkový. Dámy a páni, vy tu v sále, vy pri televíznych obrazovkách. Do dnešného finálového večera, alebo kola, súťaže Slovensko hľadá Superstar ste poslali 445 285 hlasov! Bezmála pol milióna!
posielali našim trom finalistom, ešte stále nevieme v akom pomere a ten pomer ideme pomaličky zisťovať tým vami obľúbeným nepríjemným spôsobom naťahovania. Tak a keďže máme už len naozaj poslednú trojicu, ale poslednú, no to nie doslovne, lebo toto sú traja najlepší z celej súťaže Slovensko hľada Superstar, dnes sa dozviete, kto bude na bronzovej pozícii. Presne tak. To bude o trošku menej dobrý ako tí dvaja, možno len na základe dnešného kola. Takže už poďme priamo na to, koho si zavolám ako prvého, Zlatko. Môžem mať dve Zlatka na pódiu? A nech sa páči. Martina Schindlerová. Dnes si to naozaj Martina veľmi slúši. Veľmi. Vo všetkých troch outfitoch ti to slúšalo. No. Zaznelo tu raz tvoje meno. Porote? Už niekedy zaznelo tvoje meno? Nezaznelo počas rozhodnutia? Martina bude vedieť asi najlepšie. Zo strany poroty? Tak tuším, ešte nezaznelo. Nevadí. No dá sa to čakať vo chvíli, keď sú vám traja speváci, že to meno už jasné bude čoraz frekventnejšie. Ale tak ja by som chcela povedať, že pre mňa to bola čest si tu dnes zaspievať pred týmto obrovským srdečným publikom a že ďakujem za každú SMS-ku a zvyšok už nechám na diváka, lebo... Tak, ja si myslím, že keď už sa takýmto spôsobom ďakuje, tak by sme možno... Áno. Mohli dať tú možnosť poďakovať aj ďalším. Áno, ďakovanie je vždy veľmi príjemné. Chce ešte niekto poďakovať napríklad... Napríklad... Ja. Viete čo, poďte obaja sem k nám. Tak... Katka! Aj Tomáš, poďte k nám. Už sa zmestíme, už nás je nás tak málo, že môžeme ísť. Spoločne do stredu. Tomáš, tak myslím, že by bolo na mieste asi reagovať na to, že tvoje meno zaznelo trikrát. Mal by som poďakovať? A môžeš aj poďakovať. To je naozaj na tebe. Fakt ste dobrý. Je to bolo všetko? Ja im ešte len poďakujem, keď poviete, že som vypadol, tak im poďakujem. Má to svoju postupnosť, hej? Ty máš tiež svoju dramaturgiu, tak ako máme scenár. Katka, máš chuť niečo povedať? Ja neviem, ja som asi len chcela poďakovať hlavne publiku, lebo úplne skvelé, úžasné dnes večer. Publikum bolo naozaj skvelé, ale rozdiel hlasov medzi tretím a druhým, teda medzi bronzovým a strieborným miestom je 16 601 hlasov. Čo nie je veľa. Čo vôbec nie je veľa pri skoro pol milióne hlasov, ktoré ste dnes večer poslali. A tento rozdiel bol prekonaný rozhodne v prípade jedného súťažiaceho. Môžem sa ešte trošku pozhovárať? Pozhovárajme sa. Katka, toto bolo dobré publikum, tak ja neviem. Ešte by ste si ju vypočuli aj na budúce? Zlatý. Ďakujem. Ja to schválne... Držte tie transparenty, držte tie transparenty, ja to schválne spočítam, kde ich... Katka, raz, dva, tri, štyri, päť, dvadsať, tridsať, a tak ďalej. Katka! Katka, ja sa ťa len chcem opýtať, čo robíš budúci týždeň v piatok? No, to ešte neviem. Víš čo, zastav sa, dobré, a sadni si tu tam. Tak a tým pádom je jasné, že dnes večer bude musieť odísť z tejto súťaže niekto, kto stojí medzi mnou a Adelou. To je jasné, samozrejme.
To je jasné. Tak ako to urobíme, tak ja sa budem zhovárať tuto s Tomášom. Poďme trošku. Ty sa venuj Martine. A keďže je jasné, že jeden z týchto dvoch ľudí tu už o týždeň nebude, ideme si tak trošičku rekapitulovať tú doterajšiu ich kariéru v súťaži Slovensko hľadá superstar. Tak Martina, spomínaš si na úplne prvý deň castingu, keď si prišla pred porotu? Čo ti zostalo v pamäti z toho prvého dňa ako najintenzívnejší zážitok? No tak keďže som medzi poslednými v ABCD, tak som tam bola asi 7 hodín dosť neužitočná. Až potom som vlastne išla pred porotu a určite to bol veľký zážitok, ako celé toto veľké divadlo, show. No. Ktoré si medzi tromi najlepšími. Môžem používať tvoje otázky, lebo zatiaľ sa mi veľmi ľúbia. Nech sa ti páči. Ja. Tomáš, ty si prvý v ABCD, alebo medzi prvými určite, vďaka tvojmu priezvisku. Ty si zase ako spomínaš na svoj prvý castingový deň? Ja som mal veľký strach a veľmi som sa bál. Ďakujem. A trošku som si zvykol už na kamery aj na toto všetko. Takže vtedy bál si začal zvykať a už si aj trošku viac zvykol ako vtedy. Máme. Martina, ďalším veľkým, dá sa povedať, sitom bolo ani nie tak možno divadlo v tvojom prípade, tam si výrazne vynikala, ale čo semifinále? Ako si prežívala ten večer, keď si tiež spievala ako posledná v ten semifinálový večer, mám taký pocit, nie? Mýlim sa? Poradí? No, áno, som spievala posledná. Super. Ja si pamätám veľa vecí, ktoré s tebou súvisia. Akým spôsobom ty spomínaš na... Ale áno, a vy nie? Čo sa tvárite? Na semifinálový večer, ako spomínaš? No tak tiež dobre, ale to bolo také... Tam si bola už použiteľná. Tam, to, tam vlastne užitočná tam som povedala. Pardon, užitočná. Nie. Si použiteľná stále. Ďakujem. Nie, tam som vlastne prvýkrát musela vlastne sa stotožniť s tým, že sme vytvorili super partiu ako desiatí a vlastne postupili len dvaja, vtedy to bolo strašne zvláštne po tom rozhodnutí. Klamanie emócií, ktoré nastalo. Dobre, ja si myslím, že tuto položíme tú istú otázku podobnú a budeme to už posúvať ďalej. Tomáško, teba si pamätáme zo semifinálového kola ako ťažko s odretými ušami postupujúceho, ktorého Paolo Havera označil za na 25% spievajúceho, tak nejak 20 dokonca len, pardon. 20. Tam som sa tiež bál. Ja to tu mám nejak stručnejší na tejto strane. Ako sa tebe darí zatiaľ? Ale dobre, ja len chcem povedať, že jeden z týchto dvoch, teda buď Tomáš alebo Martina, budú o týždeň nielen zápasiť o titul Superstar, o váš aplauz, o váš obdiv, o zmluvu na nahrávanie albumu, ale aj o možnosť tým pádom získať automobil Škoda Super. Ideme na to? Ideme na to. Keď sa už takto teraz pekne, swingovo, gentlemansky a ladyovsky držíme, tak sme sa rozhodli, že toho niektorý vypadáva, ale toho postupujúceho. Odvedieme na miesto, ktoré aj symbolizuje postup, to je niekto bude robiť spoločnosť Katke Koščovej a odvedie ho Adela, alebo odvediem ho ja. Respektíve odvediem ju, keďže ja pri mne je Martin. Zostal som ako súťažiaceho. My vám nerozumieme už v tejto chvíli, takže... Zapozrieme ešte pre spoločné foto. Dáme si ešte spoločné foto. Rodina, swingová rodina na zábave. Swingová, áno. S jemným mafiánskym fotom. Vysmievajte sa. A ja si myslím, že máme si pokyn na jasné 3-4. Odvádzame na tú stranu budúco týždňového súťažiaceho a spoločníka pre Katku Koščovu. Človeka, ktorý postupuje do absolútneho finále súťaže Slovensko hľadá superstar. 3, 4, 3. Thank you.
Tlieskate v tejto chvíli Tomášovi Bezdedovi, ktorý v tomto kole spieval posledný krát v rámci súťaže Slovensko hľadá superstar. A myslím si, že si zachoval množstvo fanúšikov, ktorým by chcel niečo ďakujem povedať. Ja vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste mi držali palce a posielali hlasy. A keď som sa dostal do toho semifinále, tak som vôbec netušil, že sa dostanem takto ďaleko. A vďaka vám, možno vďaka porote a celému tomuto štábu a všetkým, ktorí sa nás starajú, môžem ďačiť za to, že som sa dostal tak ďaleko. A že nás tak skvele podporujete. Ďakujem veľmi pekne. Ste skvelí, pokračujte ďalej som. Aj vo finále. Tomáš, ešte pozdrav maturitnú porotu na pondelok. No. Zdravím maturitnú porotu. Aj nám aj. Maturovať. Dík. Tomáš, dostal si sa ďaleko. No, som veľmi rád. A ako ďaleko si sa dostal? Ako si postupoval na svojej ceste, tejto súťaži. Srdcia, koľkých ľudí si si získala, to vôbec nie je len tínedžerské publikum. Nie, mama by ti potvrdila. Ja tiež. Pozrieme sa v tejto chvíli na to, ako Tomáš Bezdeda hrdo účinkoval v súťaži Slovensko hľadá superstar. Start spreading the news, I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York, these vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York, I want to wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill, top of the heap. Venujete mu patričnú a zaslúženú standing ovation pre to, čo dokázal v tejto súťaži. A ja len doplňam informáciu. Tomášovi Bezdedovi ste dnes večer poslali 111 845 hlasov. Tak, môžeme si dať ešte jedno. Ach jaj. Aj v mene Tomáša ďakujeme. Tomášovi patrí naozaj bronzové, to je tretie miesto v súťaži Slovensko hľadá superstar. Určite sa aj s Tomášom uvidíme o týždeň, pretože sa tu stretávame so všetkými finalistami, ale o týždeň prichádza to absolútne najväčšie veľké finále a vy už viete, kto sú hlavnými aktérkami.